8.05, 0.12, 805, teraz hneď, nech príde ku nám na pódium. Ak má niekto lístoček číslo 0.12, 8.05, prosím ťa, nezdvíhaj ďalším umelcom, povedz Jacksonovi, že už nemá šancu v kalši. Hej, otravuje ho od večera. 0.12, 805, 0.12, 805. Nikto? Po druhé? 0.12, 805. Dáme si? Ja mám taký jeden neskutočný nápad. Vieš aký? Čo keď sa to tak rozbalili? Hej, šoko. Naozaj? Počku na pódium! Pomekalša! Blahoželáme, krsemeno! Ivan, Ivan, tak ty človeče sa z toho nadupuješ jedna báseň. Potlesk pre Ivana! Potlesk pre Ivana, ktorý bude čúzať GoFest až do rána. Neviem, čo spôsobuje predávkovanie takým nápojom, ale v každom prípade s Bohom zdravý rozum. Vinco, prosím ťa, vyžrebuj ďalšiu veľmi hodnotnú cenu. Všimnite si prosím ten krásny dáčekový kôš. Hráme totiž o ten krásny dáčekový kôš, obsah, ten zostáva u nás. Či hráme aj obsah, Vinco, ako to vlastne je? Iba o dáčekový kôš alebo obsah? Dáčekový kôš venovala firma Fintrade. Od spoločnosti Fintrade získa tento dáčekový kôš aj s obsahom ten z vás, ktorý má listo číslo 011553. 011553. 3, dačo mi vy, 3. 011553. Opäť pozrieme tu na, chlapi, nemáte nikto? Dámy, slečny, 011553. Ja, máš? Presne tak, počku na hore na pódium a potlesk opäť. Kalša, ešte žijeme. Však toto je leto, toto sú prázdniny. 011, 553. Sedí to, blahoželáme. Krstné meno, prosím ťa. Martin. Užij zdraví, všetko dobré pre Maťa. Ňo. Ideme ďalej. A niekto z vás možno vyhrá aj krabicu od krásneho televízora. Ten televízor, však to je detail. Nebudeme detailisti, nie? Čo? Krásna krabica od televízora. Krásny bytový doplnok, niečo veľmi vhodné do každej obývačky, do každej domácnosti. Televízor už tam dávno nie je, on tam aj nikdy nebol, ale to nie je ani podstatné. Takže televízor Thomson od spoločnosti. Kanto Slovakia. A Kaveco Slovakia. Od spoločnosti Kanto Slovakia a Kaveco Slovakia. Získava ten z vás, ktorý má číslo 01. 7, 1, 3. 6, 8, 2. 01, 3, 6, 8, 2. 0, 13, 682. A prekrásna krabica od televízora. Ja som iný, ja som z lišej zeleniny a neverím, či je tam televízor. Ohohoho. Pomôž mi, Vinco. Vyťahnime ho aspoň, nech ho vidia. Tu na taká ručka je. Tento televízor Thomson. To je správna reakcia. Vinco, počkaj, tak dovolili sme sa, že tam bude iba krabica, že vyhrá bratranec a že on nič nepovie, ako tu na kanál. No dobre. Takže 013 682 poprvé. 013 682. Máte, tak máte tento lístok, farebný televízor. Thomson. 013 682 po druhé. 013 682. Má niekto tu na v kalši? Hlási sa? Vinco, asi to odklepneme, sa mi zdá. 5, 4, 3, 2, 1. Áno, áno, ale k tomu ústrižku treba lístok, vieš, to je ten detail. Nebudeme detail
finalisti ideme žrebovať farebný televízor po druhýkrát. Farebnú telku získava ten z vás, ktorý má číslo 0, 1, 3, 6, 6, 1, 0, 13, 661, 0, 13, 661, 0, 1, 3, 6, 6, 1, sem na pódium jedem a vedem si farebný televízor. Presne tak, počku nám, potlesk, buďte žičliví. Marek, my sme ho rozbalili, nedevaj sa na nás, tak nejak ho spakuješ už ruka, nedúfam. Máme ho hodiť? Dobre, tak my ti ho tam šmarime, poď Vinco, to už... On tam, nemoment, tak mu pomôžme, naozaj, on tam nejak nuka pasoval, počkaj Marek, dvihneme z tej strany, tak, či čo? Všetko môže popratať, pozametať. Čo, nepáči sa? Trávnik pohrávať. Čo ty na to, Vinco? To je skvelá cena, to teraz mi tak napadlo. Super. A okrem toho získava aj komodu, setovú komodu v hodnote 44 900 korún od spoločnosti Kaveco Slovakia. Milí priatelia, teraz sa nám dá bokom. Táto komoda, ktorá je po mojej pravici, ak ste čelom ku nám po vašej ľavici. 44 900 slovenských korún, šifonier jak oči. Poprosím Stana. Stano. Andialku, nejakú komodu? Nie ešte. Tak dnes možno prvýkrát budeme, ani ja som neštartoval žiadnu komodu. Uvidíme, aké zvuky to bude vydávať. A poprosíme nejakú slečnu, ako je Stano, aby vyžrebovala. Ja mám iba samé šarmantné asistentky dnes. Čo ja som šarmantný. Tri staré okechule tu nastoja. No, Stano, taká je pravda. Jeden alebo jedna ťa budú v kalši milovať. Ostatní povedia, že ešte nevyžrebovala, akurát mňa ty pasku daj na stovu som pel už 2 týždňa a ty tak. 0, 1, 2, 9, 1, 2. To je to číslo, 012 912 012 912. A môže štartovať komodu. Na komode od Kaveca až na kraj sveta. Možno taký slogan. 012 912. Má niekto? 012 912. Cez hory, cez lesy, 012, 912, kdeže si? Zbom ostávajte. Hoj, mamičky, ne, prachy. Nič, nikto, 012, 912, poprvé. 012, 912, po druhé. 012. 912. Kalša, prosím vás, povzerajte sa dookola, aby sme nikomu neukrivdili. Nemá nikto? 5, 4, 3, 2, 1, Stano a jedem ďalej. Čísla neplatí, vyžrebuj. Šťastlivca. Lepšie číslo, tvrdí náš priateľ. A číslo je 012 932. 012 932. 012 932. A komoda za 44,90, teda opravujem 44 900, je jeho. Hlavná cena dnešného nášho skvelého večera tu na v Kalši. 012 932. 012 932. Poprvé. 012 932. Po druhé. 01 932. Má niekto? Opäť sa poobzerajte dookola. Hlási sa niekto? 012 932. 5, 4, 3, 2, 1,
Jeden, čau. Čau, baby. Stano, nepoznáš to, do tretice všetko dobré. No a čo tu prosím ťa? A víťazom sa stáva ten z vás, ktorý má lístok číslo 012 900 4 012 904 012 904. Niekto sa nám hlási, no tak skúsme sa mu prizrieť bližšie. 012. Sedí to! Potlesk! Môžeme odkontrolovať. 012 904. To je víťaz tejto našej tomboly. Krstné meno, prosím ťa. Rasťo. Rasťo, si odiaľ z Kalšia, alebo z blízkeho či vzdialeného okolia? Čo ďalej. Ako sa poniesieš s tou komodou? Neviem. To je úprimná odpoveď. O to viacej zatieskajte Rasťovi. Rasťo, blahoželáme. Stano, predaj kľúče od komody, prosím ťa. Blahoželá. Aj konateľ spoločnosti Kaveco. Vinco Kunrátovie. Rasťo, ešte raz. Všetko dobré.